Ľudia baliceše? To? Dáš to tu svítiť. To kto tu? Medveďa. Medveď? My, slovenská medveďa. A vy medveď, vy kde ste še vybrali teraz na noc? Ani si nepýtajte, ideme na horské pivo. Horské pivo? Horské pivo, horské podľa toho Na svišne mlíko ideme. horské varené No víno. tá vyšarené do čistá. To vy teraz na noc? My sme 3 kráľové z východu, či 4 kráľové. Vy ste 3 kráľové, ja som taký čort, podkusovatý. No dobre čort, dobre čort. To mi dávi na dojmy, až potom hore budeme. Teraz sa smejeme. Teraz aj. Tak to teda. Nech nám to dlhšie vidíme. Jak sa máte po výstupe? Ľudia? Vynikajúco, odporúčam. Vyjadrenia. Vynikajúco, odporúčam. Rada mladších. Jak sa tešíte na pivo? Do džubanictva k Stolverka. Jak Sloňa väža? A znáte, kde sme do Džubany? Chata M.R. Štefaníka. Lebo čo? A Lebo ty? nie raňajkuje. Pán A Koškovcov? idem na šalát. Paráda, nie? Prvý raz smačky skúšal. Hej? A jak mačky? Mňaukali? No, A tu je Majak na Štefaníkovoj chate. chodil, tak si ich zaťať nemusel. Ráno na kamienke. Teraz neviem, čo je pejt. Dunčo naháňa Dunča. Co to je? Pán z horskej služby. Krasota, milota, rozkoš, láska, sveta. Ja vidím, cítim celosť života. Ty vole, máš ty ale bastické črevo.